tam plišák. Kde je? On je tam. Pomoc. Ty debila, čuráku. Počkej. Teraz odletí, až máme. Raz, dva, tri. A tento chcípak. Nechaj mi. Ale nie, prestaň, možno dostal nakazu od môjho plišáka. Teraz sú dvaja. Ticho? Ale to nie je ja som si počul. Daj, počkaj. Nechajte ma tu. Nemal tu strašne, musí ísť prísť. Zase tam hlupina. Ale nevadí, je to duch. Aha, jak sa tu dostalo? Jak sa tu dostalo to modré? Toto? Aha, jak sa tu diabelsky smeje. Tak to bolo. Ja idem sa na ňo. Kamoši, my vám neklameme. Toto si nerobíme, akože prdel. Straší tu. Choďte preč. Evakuujeme všetkých, lebo toto nie je normálne. Počkajte, ahoj. Kto? Nie ty, Maro. Maro, to ty si zaposled. Prečo si ho vyťahnul? Takže ľudia, toto si vážne nerobíme. Ale nevážne, toto si nerobíme. To nerobíme si. Ale pozrite. To je vážne, kamo. A to ten plišák je prekliatý. My sme teraz iba v pokoji hrali a na Jakuba furt čumel. A keď ho hodil tam na chodbu, tam presne, tak on urobil prekliatý úsmev. A potom najprv si sadol a potom si nahol. On si proste sadol, potom si nahol. A ešte k tomu... Zablikalo svetlo. Ešte k tomu tu rozbil tento tablet. Urobil tu škrabanec. To je nenormálne. Ale vy kúkajte, ak sa trasiem. Jaj. Kúkajte na moju ruku. Však aj, jak sa trasiem. A pari na moju. Jano, choď preč, bo potom sa budeš bať, my to overíme. A všetko zaistíme. Jaj. Ja nemôžem dýchať, pomoc. Čo? Ja nemôžem dýchať, pomoc. Mňa tu zadusí. Mňa tu nikto... Dobre? Možno prečo niečo, neviem ani. Ja nemôžem sa nadýchnúť. Ja si nemôžem nadýchnúť. Aha, takže s týmito dvomi je asi koniec. Takže skvelé. Dneska to mal byť normálny večer a znovu tu je horor. To už si nič iné nemôžeme počnúť. Jaké to zmláti to je. To čuráka.